Teraz sa pozerajte na tú podľa niektorých odborníkov úplne prvú fotografiu na celom svete. Tá vznikla v roku 1826 alebo v roku 1827 a je na nej vyobrazený výhľad z okna v Le Gras. No teraz sa už poďme pozrieť na ďalšie zaujímavé a hlavne jedinečné fotografie. William Henry McCarthy Jr. patrí medzi tých najvýznamnejších banditov histórie, ale všetci ľudia ho poznajú pod jeho prezývkou Billy the Kid. Síce je to už vyše 136 rokov odkedy zomrel, ale jeho skutočná a overená podoba nebola známa až do roku 2015, kedy si neznámy človek kúpil vo výpredaji túto fotografiu, ktorá ho stála $2. A potom, čo zistil a overil právosť tejto fotografie, na ktorej sa nachádza sám Billy the Kid, ako spolu so strážcami zákona hrá kroket. Hodnota tejto fotografie okamžite stúpla na $5 miliónov. Harryho Houdiniho určite netreba zvlášť predstavovať, pretože ten už neodmysliteľne patrí ku kúzelníckému remeslu a nič sa na tom nezmenilo aj napriek tomu, že je to už 91 rokov od jeho úmrtia a fotografia, na ktorú sa práve teraz pozeráte, zachytáva vraha Harryho Houdiniho, ktorý sa pod zámienkou toho, že chcel vrátiť vypožičanú knihu, dostal až k nemu do šatne, kde ho udrel do brucha až tak silno, že mu to spôsobilo komplikácie s jeho appendixom, čo malo za následok, že Houdini sa necítil dobre a neskôr o 9 dní od tohto incidentu zomiera presne na Halloweena. Rodolfo Guzmán Huerta je bez pochyb jeden z najvýznamnejších mužov v mexických dejinách, aj keď možno medzi nami nie je až taký známy, keďže bol dlho považovaný za toho najlepšieho mexického zápasníka v maske. Tento muž, taktiež známy ako El Santo, sa nikdy počas svojej kariéry neodhalil. A tak sa mohli ľudia iba dohadovať, ako v skutočnosti vyzerá tento zápasník, až keď vyšla na povrch táto fotografia, ktorá podľa všetkého znázorňuje pravú identitu El Santa. No pozor, pretože niekoľko rokov po ukončení svojej mimoriadne úspešnej zápasníckej kariéry sa rozhodol poslednýkrát verejne vystúpiť v televízii, kde sa rozhodol zložiť si masku a naposledy sa rozlúčiť so svojimi fanúšikmi. Možno ste už aj vy niekedy počuli o potenciálnom vzťahu medzi prezidentom Kennedym a Marilyn Monroe, po prípade neskôr o vzťahu jeho brata Bobbyho Kennedyho s Marilyn. No možno ste to nevedeli, ale toto je jediná existujúca fotografia, na ktorej sú zachytení všetci traja spolu, tesne potom, čo Marilyn zaspievala už legendárne Happy Birthday prezidentovi. Nie, že by sa títo traja nikdy predtým nestretli a nie, že by pritom neboli ani často odfotografovaní, ale agenti FBI skonfiškovali a zničili všetky fotografie, na ktorej bola táto trojica spolu vyobrazená, až na túto jednu, ktorú zachytil vtedajší fotograf v Bielom dome Cecil Stockton. A než sa k nemu dostali agenti FBI, aby skontrolovali jeho fotoaparát, Cecil medzi tým začal vyvolávať negatívy a tak si túto fotografiu nikto nevšimol. Na prvej priečke sa umiestnil asi najslavnejší teoretický fyzik všetkých čias. A samozrejme nie je to nikto iný ako Albert Einstein. Nie, že by neexistovali fotografie, na ktorej by bol zachytený, to nie, ale existuje iba jedna dochovaná fotografia z roku 1934, konkrétne z jeho prednášky na Pittsburghskej univerzite, kde pred šťastnými 400 študentami prvýkrát zverejnil a odôvodnil svoju teóriu relativity. A taktiež to bolo prvýkrát, kedy sa objavila táto už slávna rovnica. Chcel by si vidieť aj ty viac zaujímavých historických fotografií? Ak áno, tak určite navštív aj ty historický Instagram v popisku, kde nájdeš veľa zaujímavých fotografií z histórie. Ja sa už na vás budem ešte opäť zajtra pri ďalšom zaujímavom top 5 videu. Na dnes je to už všetko, ja vám už iba prajem pekný zvyšok dňa, váš Otomo.